a obrazom sa presunieme do ďalšej obce v našom regióne. V Myškech dedinke sa konala obľúbená traktoriáda. Ide o súťažnú prehliadku úžitkových poľnohospodárskych strojov, ktorá bavila ľudí každého veku. Domáci traktor vo veľkosti kosačky alebo traktor drahší než Bentley, to všetko sa zmestilo na traktoriádu v Myškech dedinke. Pred 3 rokmi dvaja chlapi z Kopaníc, Milan Vojtek a Roman Sapáček, zorganizovali prvú traktoriádu a aj tento rok pokračujú v budovaní podkozinskej alebo kopaničiarskej tradície. Býva tu okolo 50-60 strojov, teraz nerátal som ich, je to tu niečo zhruba asi to isté, takže akcia si myslím, že úspešne pokračuje. Dúfam, že budeme aj na budúci rok pokračovať, keď záujem bude, tak uvidíme. Pane, to napadlo, že vraj vás dvoch, ako vás to napadlo? No, tak ja chodím po tých traktorových súťažach nejakých a tak sme to spravili aj tu, no. Takže... A čo to všetko obnášalo to zorganizovať? Strašne moc, to si niekto nevie predstaviť, to je spústa sponzorov, spústa vecí do tom boli, organizačné veci, aby to bolo aj zábava pre deti, predajcov, akože to je niečo občerstvenie, takže to je strašne moc toho. Kto všetko sa traktoriády zúčastňuje a koľko traktoristov si zmeralo cestu na Kopanice? Presný počet neviem, ale keď si to narátate, je určite desiatky a čaká ich súťaž v rôznych kategóriách a hlavne teda zábava. Väčšina z nich, 80% je tuto z Kopanic a z Dubiny. Chodevajú sem z Myjavy, chodevajú sem dokonca aj z Mnichovej Lehoty, čiže aj zo širšieho okolia. Prevodovka je z PF62, sú tu dve, myslím, že ostatné všetko dorábané, motory rakúskej výroby a všetko ručná robota. A to si robil úplne sám a aký čas to zabral? Asi 4 roky som to robil. Niečo je nakupované, ale väčšinou všetko je, jak sa povie, na kolene robené, domáca výroba. Za 800 eur sme ho kúpili síce, ale hodili sme don 3,5 tisíca. To znamená, že sa celé komplet rozebralo a celé sa to repasovalo. To znamená striekanie, motor, prevodovka, predná náprava, no proste všetko, aby ten traktor bol funkčný. Traktoriáda priniesla opäť kopec zábavy na Kopanice a už teraz sa tešíme na ďalší ročník. Radovan Masár, Televízia Pohoda.